V Bardejove po 70 rokoch opravia židovskú synagógu. Pamiatka je v zozname kultúrneho dedičstva UNESCO. Opravu zaplatia z norských fondov. Mesto však prerušilo stavebné konanie. Vyriešiť chce vykurovanie. Mesto Bardejov bolo zapísané do svetového kultúrneho dedičstva UNESCO aj vďaka tejto synagóge z 18. storočia. Odkedy boli z Bardejova deportovaní poslední Židia, tento objekt chátral. Spolu s ostatnými budovami tvorí tzv. Suburbium. V Európe je len niekoľko takýchto objektov, keď na takom malom území sa nachádzajú všetky židovské rituálne budovy a stavby, ktoré potrebujú pre praktizovanie svojho vierovyznania. Rituálny kúpeľ Mikveh, máme tu dom zhromaždenia Beth HaMidrash, ktorý je spojený s malou židovskou školou bytom rabína. Vlastníkovi, ktorým je ústredný zväz židovských náboženských obcí na Slovensku, sa podarilo na rekonštrukciu synagógy získať 500 000 eur od úradu vlády. Ide o peniaze z norských fondov. Objekt by mal v budúcnosti slúžiť na kultúrne účely. Bude tu pravdepodobne malá expozícia židovskej komunity a samotný priestor synagógy bude možno využívať aj na iné akcie, napríklad koncerty, malé javiskové formy, môžeme tu urobiť expozície, môžu sa tu realizovať fotografie, maliari. S prácami však začať nemôžu. Radnica totiž zastavila stavebné konanie. Chce, aby bola synagóga napojená na centrálne vykurovanie v meste. Projekt však ráta s vlastným nezávislým kúrením, ktoré schválili i pamiatkári. Tie zásahy budú takým spôsobom riešené, že jedna plynová rúra bude vtiahnutá niekde do stredu objektu, kde pri existujúcom kominovom telese bude kotol na vykurovanie. Odtiaľ budú minimálne rozvody k radiátorom. Stavebné konanie bolo prerušené z dôvodu chýbajúcich dokumentov, preto nie je možné prejudikovať rozhodnutie stavebného úradu. Ústredný zväz židovských náboženských obcí trvá na projekte, ktorý ráta s vlastným vykurovaním. Ak by sa robilo centrálne kúrenie, tak by bolo nutné urobiť kompletný archeologický výskum v tom celom areáli. Kvôli centrálnemu kúreniu, ktoré svojím spôsobom nie je potrebné, by sa ten projekt výrazne narušil a výrazne skomplikoval a pribrzdil. Radnica by mala vo veci rozhodnúť v najbližších dňoch. Maros Cerny, RTVS.